No, ja viem, že teraz asi chronologicky by ste očakávali, že príde partner niekoho z vás. No tak celkom logicky, buď od Zuzky niekto, ale alebo odo tak. Mňa. Nie je to tak. Len toto kolo kto? Bude úplne iné. Tak Deniska to... príde. A je to tu. Áno, jasné. Ježiš, to ty si vyčíte. Ahoj. No toto tak prišla. Tak toto ty máš doma. Len si ju obzri, pozri. Čo, dobre? Sam Patrick Farmer. Lebo toto vyzerá, ako keby si doma chodila iba v teplákoch vyťahaní. Wow. Bez, kamo, tak bez ale teplákov. To už ani darčeky netreba pod stromček, naozaj. Fúha. Krásna. No, čo vyzeráš výborne, vyzeráš výborne. Vyzeráš krásne. Vyzeráš výborne. Vianočne. Často ti to hovorieva. Lebo teda, aby som aj divákom povedal, Denisa Polášková je partnerka Michala Hudáka, s ktorým zdieľajú lože společné. Keď chrápem, tak nie. Normálne sa odsťahuje. Keď veľmi chrápem, normálne sa odsťahujete no, preč. No tak ale to... Nevyťahujeme. No niekedy sa nedá, skrátka, no. Čo si budeme hovoriť, áno, ale... No, je to pozri, pokiaľ je to len do druhej izby, fajn. Áno, áno. Kým to nie do druhého bytu? To by bolo tak, horšie, určite. Záleží, ak chrápeš. Ja som málo kedy doma, vieš, takže preto to nie je tak často.